Ľudia, ja som Luan a ja vás vítam u úplne nového videa z hry Plants vs Zombies. Keďže minulý diel mal celkom dobrý úspech, povedal som si, že natočím ďalší. Ahoj. Práve došli z používačky a keď som včera natočil to video s názvom Teror zajtrajška, dnešok je zajtrajší a vážne teror. Prišiel som o hodinu skôr do školy. No, takže mám skvelý zážitok. Zrovna na deň detí. Dobre, čo si zoberieme? Čo by si vybral ty? Nie, to nie. No, Ja páte mám najlepšie. ja neviem. Dvojitú slnečnicu asi neberem. Zoberiem toto. No. Zoberiem kukuricu. Je tu so mnou aj spolužiak, môžete ho vidieť na webkamere. Čus. Volá sa Milan, takže Milan, pozdrav do videa. Pokiaľ ti to nebude vadiť. Nie, prečo? No. Čus. Sme prišli o hodinu skôr do školy. No, už sa to tu začína plniť, nádhera. To je presne to, čo som chcel. Dobre. Takže začneme prvou rádou zo slnečníc. Veľmi zaživné. Dobre. Radu zo slnečnice už skoro máme. Vypadni zomboň. Dobre. Radu zo slnečníc máme. Daj všetko. Tak. A vajco. Dobre. Už ide to, už ide to. No a tak teraz to bude zabava, keď je už naša triedna. No. My tu čakáme jediný. Dobre. Takže už budeme mať skoro rádu celú spĺňanú s hrachostravcami. Áno. Fajn menší rozhovor s učiteľkou. To nás rovno mohla vysmiať. Dobre. Nač vieš, čo by bolo super? Kebyže do tejto hry pridajú zombíkov na Segway. To by bolo úplne mega. Však vieš, budúcnosť. Ježiš, už sa mi ide kýblik. Ja. Kýbliková hlava. A ježiš, ešte aj robotky kúžel. Kýborg kúžel. Dobre. Čo je toto? To je orech. Aha. Dobrý vojenčvejk. Aj tak ho nezabil. Šulíško. Dáš teraz, nie? Nie, však. Čo? Že zabije Česko. No možno. Ale zabije. Zapte to. Ale však kap. Nerozumieš? Šulítko, on mi bere oného rastlinu. Niekto pozerá na tom YouTube? Áno. Koľko? Mám 15 odberateľov. Hej. O kurva. Zabil si ho. Nie? Zabil. Jaj. Ježiš, pedofily. Malou hlavou. Dobre. Celkom sme sa o to postarali. Ježiš Maria, znova uchyl. Ne, ty nežer mi orech. Dobre, tu už začneme stavať voľnaty. Sem dáme mušketéra. Anika za Šerota. Ticho tam. Tu sa natáča profesionálny let's play. Ale ticho buďte, kurňa. Ešte môžeš si rovno vymazať to video.
Čo mi vibruje mobil? Z toho bojím. To aj mi píše plán zaraz zombie. Zrovna to hrám. Ježiš, Michael Jackson. Nepoznáš, nerieš. Poznám, riešim. Ale je to nepovolené. Michael Jackson. Tak Pána Boha, ďalší. Dobre. Dobre, teraz mňa zažalujú kvôli autorským právam. Prečo ne? Ježier mi orech, ty orech. No, ja by som povedal, že 6. deň ide celkom dobre. Alebo 5. Neviem. Milan je zážnej, tak lášma úplne. To úplne tak vyzeralo. Ježiši, Allah. Toto ide sem, toto ide sem. Ježiš, ale nevyvolaj si tu týchto Alachov levitujúcich na segwayi. Na žerke sa olova. Čo je za hadicu pre Boha? Dobre. Deň máme v pohode za sebou. Už sa vyhal. Židovský mešec. Už sa vyhal. Áno. Dobrý deň. Dobre. Ja by som povedal, že to celkom išlo. Koľko natáčame? Už 7 minút. Nádhera. Jedna bitka 7 minút. Dobre. No tak si to užijte. Ja by som povedal, by sme to mohli skončiť, nie? Ako jedna bitka je to celkom málo, ale aby to vyšlo menej jak 15 minút. Dobre, toto by bolo z tohto videa všetko. Minulý diel som nepozdravil, lebo som to musel vystrihnúť, lebo mi nešlo vydať video. Ani iné som nemohol vydať. Takže... Čus.